sme útulný prístav St. George na Bermude a máme pred sebou vzdialený 650 mil New York, ono to bude možno trošku viac, ale budeme musieť lavírovať z počasí. Tak nám... No viete, že to ide, nechodiť po tých výmonoch. Tak ako hovorí Pali, sme 24 hodín od New Yorku, tam budeme v sobotu 31. ráno, mája. No, plavba bola jedna z najťažších, aké si ja teda pamätám. A to bolo preto, lebo sme vošli do Volského prúdu, kde aj neprijalo veľmi počasie, bolo veterno a okrem toho, že predtým sme šli nejakých pár hodín proti 20 uzlovému vetru na motore, tak teraz sme sa hýbali síce oproti vode 6, ale oproti dnu 2 uzlami a trvalo to celý deň a bolo to dosť veľké trápenie. Potom nám fúkalo zase oproti a sme radi, že teraz môžeme motorovať s ľahkým vetrom z boku. S motorom konečne máme nejakých 5, 7 až 6 uzlov, takže New York.